Panowie, kurwa, spotkałem jeża. Kurwa, to jest jeż, jak ja pierdolę. Kurwa, jeż w centrum miasta. Ja pierdolę, jeż. Kurwa, jeż. Ja pierdolę, panowie. Musím niečo udieť. Čakajte ľudia. Nemám to rozhovor. Musí si zavolať parťáka, aby prišiel na high na Z1, tým pádom môžeme ísť high na Z1 BR2, a.k.a. ideme hrať high na Z1. Bohužiaľ, prehrali sme v tento match. Veľmi mi to je ľúto, neviem, čo budem teraz momentálne robiť. Fakt neviem, čo budem teraz momentálne robiť. Je mi to strašne ľúto a dúfam, že tento stream neprestanete sledovať kvôli tomu, že som prehral jeden match v League of Legends a ja neviem, ako to mám povedať, proste je mi to strašne ľúto, že som prehral, že som to nedokázal poťahať a proste musím zavolať môjmu mafiánovi, ktorý príde do high na Z1 a tým pádom môžeme vyhrať nejaké tie zápasy. Myslím si, že to bude celkom dobrá scéna, lebo high na Z1 je moja najobľúbenejšia hra, chápeš? A momentálne som oblečený za vojaka. Moment. Giveaway bude za 500 follows, bracho. Nezdvíha mi. A je mi to veľmi ľúto, proste musíme ísť solo, na ktoré sa veľmi neteším, lebo že vraj odkazová stránka, hej. Ľudia! Ideme solo high na Z1, dáme si nejaké tú víru. Haló? Voľaký kábel, potrebujem to voľaký kábel. Otvárame dvere číslo 1, 2, 3, 4, 5. A v týchto dverách sme našli 1, 2, 2. To je celé. 1, 2, 3. 3 šuflíky krát 2, čiže 2 stĺpce krát 3 rovná sa 9. Tým pádom, keď potvárame tieto 9 šuflíky, nájdeme tu nejaké náboje, bohužiaľ v týchto šuflíky sa nenájdú ďalšie náboje, lebo sa nedajú otvoriť. Máme tu tlačiarne, máme tu analyzátor boja a analyzátor boja nám hovorí na monitore číslo 1, že sa nachádzame na pozícii D5, máme tu tuto. Dúfam, že to všetci vidíte, na D5 sa nachádzame. A monitor číslo 1 nám hovorí, že musíme sa vkročiť do monitoru číslo 2. V monitore číslo 2 si sadneme. Bohužiaľ to všetci nevidíte, lebo sme bugnutí, ale v monitore číslo 2 vľavo. Monitor číslo 2 nám hovorí vľavo a pokračujeme, hej. Takže monitor číslo 2 pokračuje vľavo. No. Momentálne sme sa dostali do monitoru číslo 2, ktorý nám rozkázal, že máme prísť vľavo. A keďže sa nachádzame v miestnosti poslednej, v tejto miestnosti OK. V monitore číslo 2 nám povedalo, že máme vložiť miestnosť 1, čiže miestnosť 4, že tu máme vložiť mozolky. A tým pádom prepíname na scénu mozolky. Číslo 2. Tu máme tabuľku. Vypočítame tabuľku. 1. Haló? 1, 2, 4, 9, 10, 12. No, tuto videli sme, ako sme prebili, hej? Prebili sme 1, 2, 4, 9, 10, 12. A tým pádom, tuto nám ukazuje tabuľku, ktorá nám vypočíta diferenciálne číslo 9.
to je Zidane a Zidane nás posiela na číslo strednej akultárnej Antarktídy. Tam máme proste plochu, ktorá nás určuje tam, aby sme boli správne, aby nás nikto nezabil. Čiže v tejto pravidelnej intervencie musíme prejsť na číslo 9, tam je Zidane, musíme proste prebehnúť na 1, 2, 3, 4, 5. V strede 1, 2, 3, 4, 5 sa nachádza 3,5, čiže tuto medzi C a D. A tam proste musíme bežať. Hey, wake up. Haló? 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 Volá k tomu. Veď ja som hore, haló? Ja som hore. Koľkatí som, ľudia moji? Som 41. 41. Musím mu napísať, počkajte ľudia. Proste ja mu musím napísať, že som I am 40. Prvý a počkajte ma. Sorry my friend. Sorry my friend, I'm very sorry for these shits, but I need to find some vest. You know about this vest. Vest is not vest, but vest is laminate vest. So, we need to continue in my future friend chattings. So we are going to up and stairs and we are going to find some laminate vest. What is this? Záznam bude, ľudia moji. Ja záznam mám, ja spravím, ako nie je problém, ja spravím nejaké tie highlighty z dneška. A máme tu, našli sme M-ku, našli sme lekárničku, pokračujeme ďalej. Ja dúfam, že enjoyujete môj stream a dúfam, že ho zdieľate, lebo my friend is very hating this when my friends are not zdieľaning my stream. Because I need to find new peoples. Because new peoples don't know that I'm streaming. A pokračujeme ďalej po schodoch. A pravdepodobne tu nikto nebol, lebo máme tu hore ruky a hore nohy a rozbijame sklo. Haló? Nemôžeme. Nemôžeme rozbiť sklo. Môžeme ho iba vystreliť. Tým pádom môžeme zobrať tieto 12 gauge cold shell. Na už brucho boli ľudia. Ale podľa mňa to je celkom v pohode, lebo v tejto miestnosti sa zachádza maximálne jeden záchod, tým pádom môžeme pokračovať ďalej. Čiže nás to nebude môcť zdržiavať, tým pádom môžeme nájsť nejaké nové príbehy, čiže M4x223 lomené 223 deleno 2 rovná sa 60 nábojov. Tým pádom môžeme pokračovať ďalej. Otvárame dvere číslo 13. Občas býva číslo 13 osudné, lebo vieme. Keď je to osudné, tak nájdeme kalach 7,62 x 39 round. Bereme 1, 2 x 30 rovná sa 60. A invitujú ma ľudia do Hajna Z1, ale brácho, ja hram. Napíšeme mu, že brácho, čeky 10 minút, lebo som v topke. Chápeme sa. A tým pádom pokračujeme do ďalšej miestnosti a našli sme tu molotov. Tým pádom stlačíme tab. Tab nám otvorí inventár. Vyhodíme to, čo nepotrebujeme. Vyhádzujeme sekundári. Nahradzujeme to primári AK-49,65. A tým pádom môžeme zobrať molotov do teteriári. Zavreli sme to. Máme teteriári, vyhodili sme nepotrebnú zbraň. Hore ruky, put hands up. Pokračujeme ďalej po schodoch. Na schodoch nájdeme 1, 2 schody, dvere a zabudované dvere. A skúsime
V zabudovaných dverách ľavo otvoríme. Keď sme to otvorili, pozrieme 1, 2, 3 náboje, 2, 1, 2, 12 krát bookshot, shell krát 6. To sa rovná 9, čiže Zidane pokračuje na pravú stranu a zoberajme ďalšie krát 6, čiže to je 3000. Na 3000 zabočujeme doľava, hľadáme, voľaké škvrny sú tu, ale nevidíme proste náboje, nevidíme lekárničky a strieľame. 1, 2, 3, 4, 5 A, B, C, D, E. Nastrieľali sme kamarátov, nabojíme si a pokračujeme ďalej po schodoch. Kiki, čau, nemá byť horror night. Brácho, dnes je horror night. Vidíš to? Vidíš to? Proste dnes je horror night. Dnes je horror night. Dnes je Haló? OK. Dnes je horror night a pokračuje po schod od 1, 2, 3, 4, 5. OK. OK. Čo to je? Haló? Nič. Ospravedlňujem sa, že sa musím napiť vody. Ale bohužiaľ je to pravda, lebo voda... Takto vám to poviem. Doktori zistili, že keď budete piť vodu, tak je 100% šanca, že raz umrete. A čo teraz? Budeme piť vodu alebo nie? Ja si myslím, že áno. Pokračujeme po tejto neskutočne veľkej ceste a posúvame sa, lebo posunula sa zóna a musíme ísť cez tento trezor. Posúvame sa po tejto ceste neskutočne veľkej. Romero S. Supermarket končí, lebo na Slovensku to nemá cenu, lebo na Slovensku sa dejú také veci, že ľudia neplatia. Ľudia chodia do obchodov kradnúť. A za kradnutie sa neplatí. Čiže tým pádom túto obchody krachujú a musia sa presunúť do iných krajín. Tam, kde krajiny platia za to, že kupujú. Chápete? Moment. OK, pokračujeme ďalej po tejto ceste. Sme momentálne v top 30. Nachádzame sa na čísle 26. Myslím si, že dnes to zahráme na number one. A pokračujeme. Tým pádom musíme prejsť cez túto neskutočne nabratú cestu, ktorá je poliata celým betónom a tam vidíme, ako Shrek útočí na naše mesto. Tým pádom sa musíme stratiť a musíme pokračovať po tejto ceste. Tým pádom zistíme, že Pleasant Valley zjedol Shrek. A musíme pokračovať na North. Volado mi písal, počkajte ľudia. Haló? No, I never had an afro in my life. I am Babel. What's going on, Janacy? You're a Dodo fan? I'm not a mobile fan. Where's your Jeep here? Čo jebe, to čo dal? To ja vyskúšam. Skoro. Toto je môj najlepší priateľ, čierny, z Ameriky. A dúfam, že
ma to raz naučí. Počkaj, jak sa číta E po anglicky? Jak sa to volá? Jak sa to volá, keď tá teta rozpráva na Google a prekladá? Teda prekladá, hovorí normálne, hovorí ona. Google. Ahoj, napíšem tam ahoj. Viac. Správy, knihy, videa, mapy, aplikácie. Ahoj Ameriko, ahoj Benátky, ahoj Ameriko. Czech film. Neviem ľudia, neviem. It's like mayonnaise. Ten skin na batoh stojí kamo 89 €, ja si ho kúpujem ďalší mesiac, aby si vedel, aby si skapal. Shrek útočí, môžeme ísť ďalej. Dolejte mi ľudia, ja mám už prázdno v pohári. It's like mayonnaise, just is to my fucking mayonnaise. Kde je auto? Kde je auto? Haló? Kde si ja ty? Kde si ja ty? Kde si ja ty, hovorím? Myslím si, že sme dopadli dosť dobre, lebo som nevidel nič cez tie ruky. Hej! Na let! Stoj! Where are you from, my friend? Haló? Na let? Where are you from, my friend? I will kill you if you are not answer me. Where are you from? Ty kokos, ty máš nice. Kuriť. Čakaj. Stoj! Čakaj. Stoj. Čo diebe, kámo? Ty máš normálne ti vidieť S. And titties. S and titties. No, hej, Letím 1, 2, 3, vám pod vami, som sám. 1, 2. Jeden sa odpojil, halo? A furt ma, prečo mám ďalekolát stále v ruke? Ja mám furt dvoch. Dobre, už je to OK, Mám Tim Burton materiál modrý batoh. K tomu červenú lekárničku krížovú. Zremixovanú s bielou farbou. A vchádzam do druhej miestnosti. Je tu motorkárska príľba, ale neberiem ju, lebo to nie je taká, ako mal šupa. Vchádzam do tretej miestnosti momentálne teraz. Otváram dvere. Mám tu laminátovú vestu, ľudia. Mám tu laminátovú vestu. Ale koľko, ty si našiel vestu? Ja mám vestu. A idem na druhé poschodie, číslo 2, druhé poschodie. A je to číslo 2 izba. Je tu rozbité sklo. Semir, tu je Semir. Volám dispečer. Kobra 11, volá dispečer. Haló? Bere prvý tým.
Halo! Salut! Gibero! Iubirea mea dânește fericirea. Alo! Alo! Să ciești! Trr, trr. Čo si? Ty kokot, ja mám srdce, to kámo. Rozjebal som skoro.